Takže čau dišura, v tomto videu sme pri ďalšom IEFC 24 kontente počas Nike Mad Ready Proma. Ideme sa pozrieť, čo tu pre nás jej má. Zajtra nám samozrejme začína rohu, teda Knockouts Promo. A dneska máme štvrtok, takže ideme sa pozrieť, či nám vyjde merky matchups. Určite odhadujem a okrem toho nečakám nejak veľa kontentu. Štvrtky väčšinou sú také mŕtve, plus teraz máme, hovorím, iba prvé promo. Nemyslím si, že môžeme niečo crazy čakať. Každopádne máme tu nový loading screen. Naľavo je nejaké ľavé krídlo, Európska liga, potom tu máme 94 strely, 90 fyzickú silu. Potom tam máme nejakú ženskú uh, futbalistku v rámci, v rámci tuším, PZ pozície. A potom napravo sme ešte mali, tuším, niekoho z konferenčnej ligy schválne. Takže počkaj, tá UCL karta tam bola. Jo, potom tam je 85 príhavky, 87 dribbling. A potom napravo je hroťák, 89 strely a 80 fyzická sila. Hm. Ok, um, poďme sa pozrieť na to, že, či tu máme teda dneska niečo nové v rámci Objectives. Ako prvú vec, určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si notifikácie pre vás mnoho kontentu denného a my sa na to poďme pozrieť. Čiže myslím, že nie, myslím, že v živých z týchto nám tu nepribudlo nič nové, to tu bolo, v sezónnych tiež nič, v rámci milníkov predpokladám, že asi tiež nič. Pozrieme sa túto preistotu dole, ale nevidím tu nič nové, takže, takže myslím, že decit. Jo, myslím, že tu nič nové nemáme a teda v SBC sekcii, poďme sa pozrieť, či tam bude niečo iné okrem Merky Matchups Do, dosť o tom pochybujem, ale poďme sa na to kúknúť takže nové Merky Matchups um, elektron balíček zácných hráčov to je tuším 30 kápek, ak sa nemýlim um, máme tu Benfica vs Porto, kde máš malý prvočený balíček smíšených hráčov Lipsko versus Bayern, kde máš balíček smíšených hráčov, takže nič moc, tieto peky popravde. Potom tu máme AC versus vs. Lazio, kde máš malý prvotřední zlatý balíček hráčov, to je OK. A potom tu máme Barca Sevilla, prvotřední balíček smíšených hráčov, takže popravde nič moc peky. Neviem, že či náhodou v tom minulom merky matchups neboli o trošku lepšie peky, myslím, že hej, reálne. Čiže nič moc, ale ako asi sa to oblatí spraviť, lebo požiadavky sú klasicky relatívne easy, takže asi to stojí za vyskúšanie, keďže sú tady treble peky, peky No a toľko k tomu. V rámci vylepšení nemáme nič nové. A v rámci hráčov... V rámci hráčov nám pribudol Player of the Month hráč, je yes, yes, na 30 dní, Bundesliga Player of the Month, a to je konkrétne Bonny Face, alebo neviem, ako sa číta. Uh, 193 cm, vyšší strenu workrate, 3-3 skilly weak foot, HUSU, hey, pace, priemer, strelba, OK, môže byť, prihrávky, priemer, hrota nič moc, dribling nič moc, fyzická sila fajn a nemá doslova žiadne playstyles, takže za mňa toto je dosť o ničom karta, um, není proste dobrá. Neni, neni dobrá, ani v tejto fázi hry by som sa osobne tejto karty akože vyvaroval, ne, nemyslím si, že to pre niekoho vôbec bude stať za toto stavať. Chcú od teba 83 rated squad s 85 plus rated hráčom jedným a s Bundesliga hráčom, akože je to easy, ale za mňa proste to nestojí za to keby to bol inform hráč, tak by stal doslova 10 000 coinov, no bol by to discard, lebo proste vravím, nie, nie ničím špeciálny, bohužiaľ, keby mal aspoň nejakú pace, alebo nejaké playstyles, alebo dobré skilly weak food, nič z toho nemá, takže za mňa proste táto karta nie absolútne, absolútne ničím vynimočná, um, do ktorú sa nepozrela, lebo mám tam stále duplikáty, ale pozrieme to v rýchlovke, aspoň na webupke, či náhodou nejaký promo promopek nevyšiel, ale pochybujem, keďže podľa mňa nás peky čakajú v, zajtra. Uh, počas rov teda knockouts proma určite budeme mať nejaké tie zaujímavé promopeky. Čiže kúknem sa na to ešte pre istotu. A potom sa pôjdeme pravdepodobne pozrieť aj na nejaké tie líky, lebo bolo ich dosť, bolo ich dosť, jo. takže iba toto sa nám refrešlo, nič nové nepribudlo. Poďme sa pozrieť v prvom rade na Foodbin, na toho Bonnie Facea. Um, čiže tu ho máme, jo, 11 tisíc koinov, čiže vravím, na markete by stala inform from doslova 10 tisíc, čiže cena je aspoň akože adekvátna, hej, proste, ale nemyslím si, že toto bude nejak veľa ľudí lákať spraviť, keďže nedostal žiadny skill move week food upgrade, um, nedostal žiadny playstyle, aha, aha, food by tu pridal už aj evolutions, nice, celkom zaujímavé. Um, Dostalo 10 px 10 strely, 11 prihrávky, 8 dribbling, 8 obranu a 7 fyzickú silu. Každopádne vravím, žiadne skilly, weak food, žiadne playstyles, nič špeciálne s ním nespravili. Jo, čiže bohužiaľ, tá karta proste stále není ničím zaujímavá podľa mňa. Jo, hodíš mu pravdepodobne nejakého lovca, ale proste aj s lovcom proste katastrofálny dribbling, do prihrávky, 3-3, proste nezachrániš túto kartu, není za mňa nejaká super, čiže fakt to, tohto by som Boniface za mňa nerobil nemyslím si, že stojí za to uh, iba ak máš nejaký zvyšný fodr a doslova to nemáš kde dať, tak ako jasné, správ si ho je lacný ale to ti bude fakt pro maximálne tá karta na nejaké objectives alebo dačo. Nemyslím si, že reálne s ním niekto bude hrať akože že chce proste dobrú kartu. Jo, maximálne niekto, kto je proste z Nigerie alebo má Leverkusen tým postavený alebo niečo v tom zmysle. Ne, neviem si predstaviť, že by toto ľudia túto kartu nejako moc využívali. A potom tu máme Merky Matchups, ktoré sú proste klasika, dá sa, za mňa asi stoja sa vyskúšanie, není nie to zlé. No a poďme sa pozrieť na nejaké tie líky, lebo bolo veľa, veľa líkov ohľadom Road to the Knockouts Proma, čiže poďme asi rovno začať tým, mám to tu pootvárané. Čiže v prvom rade, ako budú fungovať Road to Knockouts upgradey tento rok, tak v rámci Champions League budeš vlastne musieť, bude musieť karta vyhrať Zvyšné dva zápasy v group stage, aby dostal plus 1 inform upgrade a ak sa kvalifikujú do 8 finále, tak dostanú ďalší plus 1 upgrade. Čiže ak sa kvalifikujú a aj vyhrajú zvyšné dva zápasy um, v group stage, tak dostanú vlastne plus 2 upgrade. To je vlastne ich maximum, čo môžu dostať. V rámci Európskej ligy a konferenčnej ligy to funguje tak, že musia vyhrať dva zápasy proste v group stage ešte v základnej časti uh, skupinovej ak vyhrajú, tak dostanú plus 1 upgrade. A ak sa kvalifikujú do proste 16. finále, alebo ako to nazvať, tak dostanú plus 1 inform upgrade ďalší. Čiže Routo do Knockouts karty môžu dostať maximálne 2 upgrade. No a poďme sa pozrieť na nejaké tie líky, čo tu máme. Čiže v prvom rade bol líknutý Erling Haaland. Takže hneď prvé promo a samozrejme, že tam dajú svojho hráča na obale. Erling Haaland bude mať Routo do Knockouts kartu. Takže v podstate garantovaná 94. Asi predpokladám, že teraz vlastne on má 91 že on má 91 ako gold kartu, čiže očakávame, že jeho Road to the Knockouts by mohla vyzerať nejako takto. Jo, a tým pádom proste on bude mať 94, dá sa povedať, takmer garantované, keďže proste si to dá. Čiže, jo, takže toto je proste prvá karta, potom ďalej, čo tam bolo líknuté v rámci, v rámci kariet, tak tu máme napríklad Viktora Osimhena, čiže Osimhen bude mať Routo do Knockouts kartu, ten bude tiež dosť zaujímavý, mohol by dostať nejaké tie upgrady, uvidíme. Čiže Osimhen, Haaland, potom boli by pridané do databázy nové kart dizajny, čo je tiež ešte zaujímavé, čo len spomeniem v rýchlovke. Tá, tento kar, táto karta tu bola pridaná, čo je podľa mňa record breaker, neviem si predstaviť, čo iné by to mohlo byť, vyzerá to veľmi fajn. Um, Once to watch karta bola pridaná do databázy, ale proste nevieme, či budeme mať One to watch promo vôbec, lebo zatiaľ nič. Um, toto je inak dizajn z minulej Fifi, takže úplne divné. Um, UEFA Europa, Le Europa League Player of the Month. A, to isté sa stalo aj v rámci iných kariet. UEFA Champions League Player of the Month. Takže vyzerá to, že reálne možno budeme mať Európska liga potom, Champions League potom a ešte aj, tuším, Europa League potom tam bude. Jo, toto je route to the knockouts. Um, tuto máme proste showdown kartu. EPG, úplne proste nie nekatautnuté s pozadím bielým, čiže proste je, neviem, neviem čo tam majú za matroš, že tam dávajú dizajny z minulej FIFI ako EPGčko, ale neviem. Um, to isté toto, proste tiež starý dizajn, nechápem. Potom tu máme, vidíte, konferenčná liga Player of the Month, takže fakt to bude veľmi zaujímavé. To bude veľmi zaujímavé, čiže či to bude bez BC. Team of the Tournament z minulej FIFI, tiež stará karta. Road to the Knockout znova. Road to the Final, Tiež proste stará karta z minulej Fifi, nechápem, to isté tu. Um, Centurions karta, ktorú už sme videli, takže tak. Shapeshifter z Ikona, by the way, ľudia, len akože ak by ste chceli vedieť, tak ako Shapeshifter z Ikona je pridaná v databázi, hej, len tak pre info. Uh, Futis Heroes karta tiež je pridaná v databázi, len tak pre info. Uh, Team of the Year ikonu tiež máme v databázi pridanú, jo, len tak pre info. Celkom pekný dizajn za mňa, uh -huh, vôbec sa mi nezdá povedomí z nejakej Fifi. Um, potom tu máme Centurions ikonu ktorá vyzerá fakt veľmi, veľmi dobre, karta. Um, a potom sa poďme pozrieť na ďalšie nejaké tie líky, čiže Kalulu bude mať Road to the Knockouts kartu, čo bude celkom nice kartička. Uvidíme, je čo dostane za boost. Potom tu je, ten, tu je tá HUD, ktorá podľa mňa je na loading screene. Myslím si, že ona je na loading screene, keďže tam je pz s podobnými statmi. Reálne, myslím, že to je ona. Podľa mňa to je to, čo je tá ženská karta na loading screene. Typujem. Jop, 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 jop. To je podľa mňa presne to, čo sa ti tam zobrazuje. Takže Hud bude mať ako ženskú um, kartu Champions League. Um, Mertens bude mať Road to the Knockouts kartu. Takže tiež. A potom v rámci šerifa tiež nám tu toho pol políkoval dosť. A to je, že Bruno Fernandes bude mať UCL Road to the Knockouts kartu. Ďalej. Čo tu také ešte bolo? jo, toto sme už videli všetko. Um, potom tam líkol Saka, Bukayo Saka bude mať road the knockouts kartu, Arsenal po dlhej dobe v Champions League, čiže Saka. Ďalej De Paul tiež dostane road the knockouts kartu, Kalulu, sm Kalulu ho sme už videli. Bruno Guimareš bude mať vraj objektív road the knockouts kartu, čo je podľa mňa absolútna paráda. To by som nečakal, že nám hodia, takže to, to znie fakt super, lebo Bruno Guimareš a jeho gold karta stojí nejak 6000 alebo koľko, jo. takže ako stále aj túto kartu ľudia hrajú vo svojich starter tímoch. Um, fakt bodaj by dostal aspoň nejaký weak food upgrade alebo niečo také a bolo by to úplne top. Jednoducho na objektív kartu to bude úplne top. Sice bude mať veľmi ťažké dostať nejaké tie upgradey, ale aj bez upgradeov proste niečo takéto by bolo super, podľa mňa v objektív, vieš, super linky, v pohode karta, podľa mňa niektorým ľuďom určite pôjde aj do týmu na tieto dní týždne, takže za mňa toto je W objective, ak to tak bude, tak to je super. Um, potom ďalej, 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 tu máme Limera, ktorý bude mať Road to the Knockouts kartu, Guimareša sme už videli, Luis Dias bude mať európska karta, uh, Road to the Knockouts bude mať kartu, potom Goncalves, alebo ako sa číta, tak ten tiež vraj dostane kartu, uh, Europa League, Road to the Knockouts, potom tu budeme mať ešte Vífera, alebo ako sa číta, Um, tiež to do knockouts karta. Edin Dzeko, os, bude mať konferenčnú ligu, to do knockouts kartu. A to je, myslím, že všetko, ak sa nemýlim. To je, myslím, že všetko. Full team. Počkej, už... Oni nám už práve... OK, tak chlapci, tak uh, líky zbytočné. Máme tu celý tím asi oznamený od jej. jej to líkla sama. <laughs> Takže DePaul, môžeme tam vidieť nejaké tie plus dvojky na plus 2 na pace, plus 3 na strelí, plus 3 na prihrávky, plus 2 na dribbling, plus 2 na obranu, plus 2 na fyzickú silu. Čiže tu je depaul ľudia. OK. Potom tuto do, bude mať Reina, Road do kartu s veľkým upgradeom. Ďalej budeme mať Erlinga Haalanda ako 92 OK. Čiže Depaul, Reina, Haaland a full team. Kde je full team, bro? Kde je full team? Kde je full team? To je debil. Šerif je debil. Proste šerif zase absolútny fraud. Že full team. Troch hráčov čo sme zistili. OK, takže ďalších troch hráčov čo sme zistili. No a okrem toho už vlastne hovorím, máme iba to, čo sme zistili podľa, podľa líkov. Čiže... Čiže toľko k tomu, uh, neviem či ešte náhodou, jop, tuto to písali, uh, že ako to bude fungovať vlastne s tými ženskými kartami Road to Knockouts, takže takto to funguje. Ak sa do kvalifikujú do UVCL Group Stage, tak dostanú plus 1, ak vyhrajú dva zápasy v UVCL Group Stage, tak dostanú plus 1. A ak sa kvalifikujú do knockouts, proste do 8 finále typujem, tak dostanú plus 1. Čiže počkaj, oni sa ešte musia kvalifikovať do skupinovej časti? OK, nevedel som. Takže oni môžu dostať až plus 3 upgrady, hej? Oproti mužom, ktorí môžu už dostať iba plus 2. Zajímavé. takže oni ešte ani nemajú skupiny, hej, rozlosované. Že musia sa ešte kvalifikovať do tých skupín samotných. Zaujímavé. Nevedel som, ako to funguje v rámci ženskom futbolu, takže vraj takto. OK, takže zaujímavé, že oni budú môcť mať teoreticky až 3 upgrady, ak som to správne pochopil. OK, čiže myslím, že to je všetko v rámci líkov, čo také máme k dispozícii. Už veľa Routo do sme videli, a jej pár oficiálnych hodila. Um, a tuším, že som ešte videl, myslím, že som ešte videl, um, ešte som niekde zahliadol oficiálne jej FC24. Um, ešte som niekde videl také karty, ktoré tiež jej oficiálne oznámila, a to je konkrétne toto tu. Jo, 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 jo. Toto je tiež inak ešte oficiálne oznamené od jej alebo od UCL. Neviem, kde to presne teraz kto to postol, ale bolo to tiež oficiálne oznamené. Tuším, že UCL to asi, asi líkla alebo líkla proste postla. A to je konkrétne Bonucci. Toto by mali byť aj oficiálne staty. 88, 75 pace, jo, niečo takéto. Mačado, ktorý vyzerá celkom v pohode ako Eločko a Openda, ktorý môže byť tiež celkom veľký beast. Čiže toto sú ešte ďalšie tri oficiálne karty, ktoré budeme mať v rámci UCL cieľ no Takže už vieme dosť veľa hráčov, dajte mi určite vedieť v komentároch, čo si o tom myslíte, na ktorú kartu sa tešíte najviac. Určite sem šupni like, daj som odber, zapni skvácie kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čaute ľudia.